Vítam vás pri ďalšom videu. Dneska by som vám chcel odprezentovať fotovoltickú elektráreň, ktorú som si inštaloval na bytovku, kde bývam. Chcel by som vás previesť všetkými povoleniami, ktoré som potreboval na to vybaviť a následne ako som takú elektráreň navrhol a ako som ju oficiálne pripojil do siete. Nech sa páči, sledujte ma naďalej. Taký prvotný strach z toho, že ako panely dostanem na bytovku, tak to bolo asi jediná vec, na čo som sa akože dosť tak zložito zamýšľal, lebo v podstate doteraz bolo všetko príliš jednoduché. Dostať na strechu elektrinu, v podstate vyrobiť tam kotvy na konštrukciu. No ale vyniesť tie panely na tú strechu je problém, pretože s obyčajnými lanami ich povyťahovať nikto nebude chcieť, jednak je to zložité, je to vysoko a v podstate je to veľmi nebezpečné. Tak zavolali sme si plošinu a pomocou tejto plošiny sme vydvihli panely kompletne hore až na samotnú strechu, keďže dočiahla až na samotnú atiku a odtiaľ sme si ich povyťahovali úplne luxusne a všetky sme si naukladali o fasádu výťahovej šachty. A práve teraz púšťam timelapse z inštalácie, nech sa páči, môžete si pozrieť, ako to prebiehalo. Takže k samotnému návrhu. Čo ma asi tak viedlo pri inštalácii fotovoltiky na bytovke? Tak odpoveď je veľmi jednoduchá. Je to spotreba, ktorú máme. Naša spotreba v byte je zhruba okolo 4,5 MW za rok. Čiže prišlo mi celkom vhod na inštalácii najprv zo 2 panely na balkón, kde mám už batériu a systém Victron. Tieto dva panely som mal o výkone 810 W. Tieto dva panely mi vyrobili zhruba nejakých 0,9 MWh ročne, čo nebolo ani nejak moc veľa, ale zase stačilo mi to na to, aby som si celý tento systém nejako odskúšal a zistil plusy, minusy. No, stále som sa hral s otázkou, čo ak by som využil vyšší potenciál fotovoltiky a skúsil ho nainštalovať na strechu bytovky. V tomto prípade som musel niekde začať, ale oficiálne, tak som dal žiadosť na bytové družstvo, kde sa mi k nej vyjadrili, že oni s tým problém nemajú, pokiaľ s tým robím dlhé roky a viem, čo robím, tak není problém, stačí len, aby som proste dostal súhlas od všetkých spolubývajúcich v bytovke. A tak bytové družstvo dalo hlasovanie na túto tému, tak všetci susedia, ktorí ma tu poznajú, samozrejme, že dali súhlas áno. A ja sám som navrhol, že fotovoltiku, ktorú by som chcel inštalovať na strechu bytovky, tak nebolo by to konkrétne na streche, ale bolo by to na fasáde výťahovej šachty. Prišlo mi to pre mňa veľmi rozumné riešenie, nakoľko dva panely, ktoré mám na balkone, tak sú otočené na juho-západ. A fotovoltika, ktorú som chcel inštalovať na strechu, tak pohral som sa dlho s myšlienkou, že na to by bola celoročne nejak tá fotovoltika prínosná a samozrejme aj v zimnom období, aby ju nezasnežil sneh a aby som tam nemusel chodiť nejak pre zvýšené zisky odmetať panely, tak som si povedal, dobre, ja to skúsim nainštalovať na stenu výťahovej šachty, ktorú aj tak nikto nikdy, predpokladám, že nebude používať. Tak to bol taký pilotný návrh, urobil som si v podstate na nejaký predbežný statický posudok, ktorý vyžadovalo obecné družstvo. Čiže oslovil som statika, urobil som si svoj taký akože predbežný plán, že aké budú záťaže jednotlivých panelov, ako bude vypadať kotvenie tých panelov na tej streche. No a z toho vlastne vznikol statický posudok, ktorý mi vlastne vypočítal už certifikovaný statik. Samozrejme, že to odsúhlasil, pretože stena, na ktorú som to inštaloval, je murovaná a proste nebol tam žiadny problém s tým, že by to neuniesla. No a následne po kladnom stanovisku všetkých mojich susedov a samozrejme kladnom statickom posudku som už mohol začať inštalovať samotnú fotovoltiku na strechu. Iste sa pýtate, ako sú tieto fotovoltické moduly uchytené na tejto stene. Tak sú kotvené kombivrútmi na celej tehlovej stene cez použitú chémiu od značky Fischer.
A fotovoltická konštrukcia, ktorá na tom drží, je značky Schletter. Jedná sa o precíznu nemeckú značku, s ktorou robíme už veľmi dlhé roky a sme s ňou nadmieru spokojní. Na každom paneli sú vlastne 3 profily, je to predpis od výrobcu týchto panelov, nakoľko sa jedná o 2,3 metrové panely a ktokoľvek dáva iba 2 profily na tieto panely, tak porušuje vlastne výrobcom daný predpis, nakoľko jedná sa o veľmi dlhý panel a v prípade inštalácie 2 profilov by mohol vzniknúť nebezpečný prehyb, ktorý by tento panel poškodil. Takže tieto panely tu na tejto streche zdolávajú silné vetry a sú nadmieru predimenzované svojím spôsobom na to, aby ich neodfúklo a aby sa takisto vplyvom poveternostných podmienok nepoškodili. V dnešnej dobe je veľmi dôležitá aj protipožiarna bezpečnosť a z toho titulu sme pod každý jeden panel nainštalovali optimizér značky Taigo. Tieto optimizéry monitorujú každý jeden panel zvlášť. To znamená, že v prípade akékoľvek poruchy vieme detekovať konkrétny zlý panel a vymeniť ho za nový. A toto je jedna z dôležitých vecí si uvedomiť, že ak vznikne nejaká porucha, tak dozvieme sa to pomerne veľmi rýchlo. Fotovoltika sa vzhľadom na svoju bezpečnosť odopne od DC strany, čiže povypínajú sa panely už priamo na streche a do meniča nevchádza žiadny prúd. V prípade, že by táto prvotná ochrana zlyhala, tak máme nainštalovaný vo vnútri menič, ktorý je naozaj kvalitný, je to rakúska značka Fronius a ten má takisto v sebe detekciu oblúku. Kebyže niektorý z konektorov si povie, že ide zhorieť, tak jednoducho ten menič to takisto detekuje. Pokiaľ by to ešte tie Taiga nedokázali zachytiť, tak zachytí to aj samotný menič a máme tzv. Dvojprvkovú ochranu, ktorá nám proste tú fotovoltiku robí veľmi bezpečnou, za čo potom sme tej fotovoltike veľmi vďační, že ochrání majetok a ľudí pred akoukoľvek vzniknutou katastrofou, ktorá sa tu môže stať. Inštalovaný fotovoltický menič je, ako ste si mohli všimnúť, vo výťahovej šachte, kde je bezpečne umiestnený na streche a všetky panely vlastne sa pripájajú naň. Pod ním máme pekne nainštalovaný rozvádzač, v ktorom je komplet systém Taigo a pekne celá kabeľaž je zvedená do bytu. Samotná inštalácia fotovoltických panelov ešte stále nie je všetko, nakoľko hlavným problémom bolo, ako tú elektrickú energiu dostať do bytu, v ktorom bývam. Keďže bytovka je 6-poschodová, ja bývam na 2, tak bolo potrebné dostať tú energiu cez poschodia. No a takým najrozumnejším spôsobom, keďže mám inštalovaný Victron Energy, bolo spraviť technológiu AC coupling, čiže po AC sieti zo samotnej strechy zvážať elektriku dole. Čiže medzi bytom a výťahovou šachtou som si natiahol striedavý prúd, čiže natiahol som si tam prívod energie a nainštaloval som si hore menič. Samozrejme, popri prívode som potreboval natiahnuť aj komunikačný internetový kábel, cez ktorý bude prebiehať riedenie meniča medzi Victronom a samotným meničom. Menič na streche som zvolil Fronius, nakoľko Fronius spolupracuje spolu s Victronom. Fronius je rakúska značka meničov a Victron je holandská. Obe tieto firmy sa jednoducho dohodli, že budú spolupracovať a vytvoria tzv. AC coupling, kedy samotný Victron dokáže na diaľku pomocou vašej internej siete, v ktorej sú oba napichnuté, riadiť ten podružný menič. V tom prípade u mňa je to Fronius. Tento Fronius je aktuálne inštalovaný vo výťahovej šachte a je ovládaný cez Modbus, cez TCP/IP, čiže cez LANovú sieť, v ktorej v podstate je samotný Fronius a Victron. No a tým pádom po samotnom tomto nastavení som bol schopný už tú samotnú elektráreň používať. Čiže takisto na balkóne, kde mám už ten Victron Energy nainštalovaný, tak tam mám tiež nainštalovaný kábel, čiže je tam hlavný prívod, je tam vstup a výstup a je tam takisto aj internet, ktorý v podstate je ako keby tepnou informácií medzi oboma meničmi. Na tom balkóne mám takisto umiestnenú aj baterku popri meniči Victron, čiže tá batéria je dobíjana všetkou prebytočnou energiou, ktorú byt dnes potrebúva z tej strechy a takisto aj z balkóna. Čiže ten systém je tak vymyslený, že by som do siete nedal absolútne nič. A všetko, aby som využil v byte. Zhruba mesiac, keď bolo naozaj krásne počasie, sme išli úplne autonómne. Nebolo potrebné dokupovať ani kilowatt zo siete, nakoľko všetka
energia, ktorú sme vyrobili na samotnej streche bytovky a balkóne, sme použili do našej spotreby. Čiže vedeli sme si trošku nastaviť aj spotrebiče, keďže na tej stene výťahovej šachty na streche bytovky mám panely otočené na juhovýchod, že z rána, ako v lete vychádza slnko, už niekedy od 6:30 rána, tak na tých paneloch som mal už neskutočný výkon. Už tam začínali výkony okolo 2 kW. Čiže aj v našej domácnosti, ak bolo treba sušiť prádlo v sušičke, tak proste sa naprogramovala sušička na 7 ráno a prosto zaplo sa samé a pekne tá spotreba šla napriamo z tých panelov. Potom sa jeden spotrebič skončil svoju prácu a zase začal ďalší spotrebič, kedy to bolo fakt tak dobre naprogramované, že jednoducho spotrebič po spotrebiči sa pekne spúšťali tým, že sme si ich vedeli naplánovať. V prípade, že sme nemali žiadny spotrebič dôvod púšťať, tak na tom balkóne už bola baterka, ktorá sa už od samotného rána používala a nabíjala sa hlavne tou prebytočnou energiou. No a už keď sme sa už u nás začali budiť ráno, samozrejme bolo treba robiť raňajky jedno s druhým, tak už sme tú rannú nabitú energiu, ja neviem, baterka bola ráno na 20% na ako mnou nastavenom minime a už keď sme sa zobudili, tak už mohla mať nejakých 40%, tak sme tých 20% zhruba mohli použiť smelo na nejaké varenie raňajok a prípravu raňajok. No a potom znova do obeda sa tá batéria dokázala nabiť aj na 80-90%. Takže s tým, že prišiel obed, znova bolo treba variť, tak celý ten obed proste sme mali navarený z tej prebytočnej energie zo slnka. Čiže my sme v podstate nepotrebovali dokúpať žiadnu energiu, čo je veľkou výhodou, čiže je tam AC coupling, takže na balkóne mám 3 kW menič Victron a samozrejme na streche mám 3 kW menič Fronius. Dokopy som dokázal z tej fotovoltiky vyždímať jednorázovo 6 kW. S tým, že ak batéria bola nabitá a menič na streche vyrábal, dajme tomu 3 kW a ten menič, ktorý som mal na balkóne, bol ten, ktorý dokázal dodať 3 kW do vnútornej siete bytu, tak v podstate my sme dokázali 6 kW energie jednorázovo využiť na to, aby sme mohli napájať spotrebiče v byte. Pokiaľ by na streche nebola energia na paneloch, tak ten menič je prosto bez šťavy a sme limitovaní len tým Victronom, ktorý je na balkóne, čiže mohli by sme využívať len 3 kW. Ale avšak, keď sa tie dva meniče dokázali stretnúť, že Victron vybíjal 3 kW baterku a strecha dodávala zároveň 3 kW z panelov, tak tu máme 6 kW krásne čisté energie, ktorú sme vedeli využiť. Čiže stalo sa mi neraz, že cez to leto sme mali batériu nabitú na 100% už večer a ráno, keď som sa zobudil, tak sa nám akorát krásne okolo tej 6:30 vybila na tú laťku, ktorú som si nastavil na 20% a znova sa začala tá baterka nabíjať. Takže toto je na dnes všetko a chcel by som vás poprosiť, dajte si na môj kanál odber, aby vám náhodou neuniklo ďalšie video, v ktorom budem rozoberať, koľko fotovoltika na našej streche ušetrila peňazí a takisto vám trošku približím ešte systém Victron Energy. Budem veľmi rád za každý komentár a určite aj like na toto video. Zvyšuje to dosah a určite budem rád, keď sa o tomto videu dozvie veľa ľudí. Majte sa krásne, dovidenia.